Občania Bánoviec, ktorí sa dožívajú svojich životných jubileí, sú každého pol roka pozvaní primátorom mesta Marianom Chovancom na malé spoločenské posedenie, počas ktorého si tieto ich výročia uctí. Všetci jubilanti, ktorí oslavovali v prvom pol roku 2017, ak im to ich zdravotný stav dovolil, sa stretli v priestoroch Mestského kultúrneho strediska v utorok 27. júna. Tu ich hneď v úvode čakalo okrem príjemného posedenia aj milé vystúpenie detí z materskej školy Komenského. Skôr ako primátor osobne pogratuloval všetkým prítomným jubilantom, poďakoval im za všetko, čo v živote urobili nielen pre seba a svoje rodiny, ale aj pre naše mesto. Počas gratulácií si každý z jubilantov prevzal aj malý darček. Nie vždy bol ich život ľahký či príjemný, no oni napriek tomu nestratili silu a pokračovali ďalej. V tento pre jubilujúcich Bánovčanov slávnostný deň symbolizoval kvietok nielen ich spomienky, ale aj našu vďaku. Zároveň sa každý z jubilantov podpísal do pamätnej knihy mesta. Už tradične si pripomíname životné jubilá 70, 75, 80, 85 a 90 a viac ročných. Celkovo 18 obyvateľov nášho mesta sa tento rok dožilo úctyhodného veku nad 90 rokov. Spomedzi prítomných bola najstaršou Bánovčankou 92-ročná pani Terézia Václavíková. Najstaršími občiankami Bánoviec sú však dve dámy. V januári sa krásne 96. narodenín dožila pani Zuzana Sečanská a len pred pár dňami oslavovala rovnako 96 rokov aj Štefánia Pajtinová. Tentokrát boli medzi jubilantmi aj Bánovčania, ktorých poznáme o trochu viac, a to dlhoročná predsedníčka Únie žien Slovenska v okrese Bánovce nad Bebravou Božena Darmová, člen umeleckej besedy slovenskej a výtvarník Viktor Motus, bývalý podpredseda občianskeho združenia Za život Ivan Škultéty či Milan Podľudský. Nechýbal ani slávnostný prípitok a povestné živio. Na zdravie, živio, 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 mnoha leta, mnoha leta, mnoha leta, živio, mnoha leta. Nielen týmto jubilantom, ale aj všetkým ostatným obyvateľom prajeme veľa zdravia, životnej energie a rodinnej pohody v ďalších rokoch svojho života.